Prepáčte, som tu správne? Volám sa Matejka a pochádzam z Očovej. Celý život som zasvetil vzdelaniu a šíreniu dobrého mena Slovákov. Dopočul som sa, že 8-ročné gymnázium vo Zvolene má dnes slávnostný program a moje meno by malo zdobiť ich školu. A tak som sa rozhodol, že sa na tých šikovných študentov prídne pozrieť. Som zvedavý, ako s nimi učitelia pracujú a čo všetko ich deti dokážu. Ak dovolíte, zostanem tu medzi vami a ich program si pozriem spolu s vami, milí hostia. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, som veľmi rád, že vás môžem privítať v budove divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene pri príležitosti, ktorá je v živote gymnázia na Okružnej ulici udalosťou neopakovateľnou a nesmierne významnou. Dôkazom toho nie je len miesto nášho stretnutia, budova divadla, ktoré zažila už nie jeden medzník v dejinách mesta Zvolen, ale aj hostia, ktorí sedia tu, v sále. Čestné preberanie názvu Gymnázium Mateja Bela nás na jednej strane inšpirovalo k zhodnoteniu doterajšej práce, no na druhej strane sa pre nás stáva veľkým záväzkom do budúcnosti. Dnešný slávnostný program otvorí pani magisterka gymnázia magisterka Anna Hermanová, ktorú srdečne pozývam na pódium, aby predniesla slávnostný príhovor. Príjemný dobrý deň. Vážený pán prednosta Krajského školského úradu, vážený pán podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja, vážení pani poslanci, vážení predstavitelia štátnej školskej inšpekcie, vážení prítomní, milí hostia. Dovoľte mi zvlášť srdečne privítať medzi nami čestného hostia, zakladateľku Technickej univerzity a jedinú richtárku mesta Zvolen, 92-ročnú pani Margitu Wagnerovú. Vážení prítomní, dovoľte, aby som vás všetkých srdečne pozdravila a privítala na dnešnej slávnostnej akadémii pri príležitosti zapožičania čestného názvu školy pre naše gymnázium s 8-ročným a 4-ročným štúdiom. Vážim si, že ste si uprostred každodenných povinností našli čas a prišli nás podporiť. Naša škola na Okružnej ulici vo Zvolene vznikla 1.9.1994. Nadviazala tak na históriu 8-ročného gymnázia, tzv. Reálky vo Zvolene z roku 1919. V roku 2002 gymnázium získalo do vlastníctva budovu základnej školy. Tým sa vytvorili podmienky na dosiahnutie kvalitných výchovno-vzdelávacích výsledkov, podmienky na dosahovanie úspechov v projektoch, v súťažiach v rámci regiónu, v rámci kraja Slovenskej republiky, ale i v rámci Európskej únie. Pri tejto príležitosti sa chcem poďakovať svojim predchodcom na riaditeľskom poste, pánovi magistrovi Pavlovi Kukovi a Ľubomírovi Majerčíkovi. Všetkým bývalým i súčasným pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom, ktorí sa svojou profesionalitou spolupodieľali a spolupodieľajú na skvelých výsledkoch dnes už Gymnázia Mateja Bela. Po 17 rokoch nie ľahkej práce prirodzeným spôsobom vznikla potreba identity nášho gymnázia
s osobnosťou z Volenského regiónu, ktorá by svojou celoživotnou prácou prezentovala obsah a hodnoty našej školy. Touto osobnosťou sa stala veľká ozdoba svojej doby, rodak z Orčovej, Matej Bell. Stotožňujeme sa s jeho celoživotným krédom za vodcu pravdu, za sprievodcu prácu. Vzdelanie je, priatelia, najväčším bohatstvom každého národa. Zabezpečuje prosperitu a kvalitu jednotlivých generácií. Naše gymnázium bude zodpovedne plniť svoje základné poslanie, prípravu mladého človeka na neľahký život v 21. storočí. Vážení prítomní, na dosahovaní kvalitných výchovno-vzdelávacích výsledkov má podiel rodina, štátna politika, zriaďovateľ, inštitúcie a v neposlednej miere aj sponzori. Za podporu vám všetkým vyslovujem úprimné poďakovanie. Človek nie je tvor dokonalý. O dokonalosť sa musíme každodenne usilovať. Slova nadčasové, pravdivé, hodné svojho autora. K ním mi dovoľte pripojiť pre našu školu rovnako cennú myšlienku Jána Amosa Komenského. Škola je dielňou ľudskosti. Dodávam, a nie len škola. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pani riaditeľke magisterke Anne Hermanovej za slávnostný príhovor a prosíme pána doktora prírodných vied Tibora Maťaša, prednostu Krajského školského úradu v Banskej Bystrici, aby do rúk pani riaditeľky magisterky Anny Hermanovej odozdal čestný názov školy Gymnázium Mateja Bella. Ctená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, trošku som si narastol. Milí prítomní, do názvu svojej školy ste prijali meno významného a nezabudnutelného slovenského polyhistora, encyklopedistu, filozofa a pedagóga, ceneného nielen doma, ale aj v zahraničí. Meno Mateja Bella ste si nevybrali náhodou. Keď ste vyberali meno, tak ste sa určite orientovali podľa toho, aby bola vybraná taká slovenská osobnosť, ktorá vo vedeckej práci presadzovala moderné metódy, kolektívnu prácu, postup podľa stanoveného plánu, štúdium prameňov a archívov a hlavne kritický postoj k faktom. A takýmto Matej Bell, evanjelický kazateľ, priekopník slovenského osvietenstva, jeden z najvýznamnejších európskych vedcov 18. storočia a zakladateľ modernej vlastivedy v Uhorsku, určite bol. Je to veľmi záslužný čin pomenovať toto gymnázium po ňom. Lebo od mena sa odvíja aj existencia školy, jej činnosť a hlavne jej náplň. Na tejto škole sú ideálni učitelia na presadzovanie týchto cieľov. Sú tu učitelia, ktorí vzbudzujú v študentoch nielen úctu, ale aj túžbu niečo sa naučiť. Zapožičanie názvu je tiež morálnym ocenením všetkých pedagógov, ktorí doteraz pracovali na tejto škole. Čestný názov sa zapožičiava škole ako ocenenie ministra školstva, vedy, výskumu a športu za dlhodobo veľmi dobré výsledky vo výchovno-vzdelávacej činnosti. Ministerstvo sa rozhodlo zapožičať škole názov po zvážení aspektov, ako je veľmi dobrá úroveň gymnázia, jeho úspešnosť a výsledky. Škola má vynikajúcich študentov, ale aj vynikajúcich absolventov. A veľmi dobré parametre z hľadiska tých kritérií, ktoré hodnotí Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Keď chce škola požiadať o zapožičanie čestného názvu, musí predložiť dobrozdania z rôznych organizácií o tom, aké dosahuje výchovno-vzdelávacie výsledky.
Zapožičanie čestného názvu škole je morálnym ocenením výsledkov práce kolektívu pedagogických pracovníkov, ale tiež aj žiakov školy. Čestný názov je súčasťou názvu školy. Tvorí meno a priezvisko významnej historickej osobnosti, ktorá svojim životným dielom, svojimi činmi prispela k rozvoju vzdelanosti národa, k rozvoju demokracie, k šíreniu myšlienok humanizmu a vlastenectva, k pokroku vo vede, technike a kultúre, umení a má priamy vzťah k škole, zameraniu štúdia na škole alebo k miestu sídla školy. Čestný názov možno zapožičať iba škole, ktorá dlhodobo dosahuje veľmi dobré výsledky vo výchovno-vzdelávacej práci. Zapožičanie čestného názvu zaväzuje školu pestovať tradície spájajúce sa s menom osobnosti, ktorá nesie škola vo svojom názve. Viem, že ste školou s rozšírením vyučovaním cudzích jazykov, ale aj napriek tomu, alebo práve preto, mi dovolte odcitovať slová Mateja Bela, ktorý v nich odsudzoval zneužívateľov slovenskej národnej minulosti a v ktorých vzdáva hold národnej reči. Citujem. Nezostáva totiž, pokiaľ to môžem posúdiť, vážnosťou a dôstojnosťou za španielčinou, lahodnosťou a jednosťou za francúzštinou. Angličtine sa vyrovná pátosom a pôsobivosťou. Nemčine bohatstvom citu a výrazu. Taliančine ľubozvučnosťou a sladkosťou. Nemčine bohatstvom citu a výrazu a nezaostáva ani za veliteľskou prísnosťou maďarčiny. Tieto vynikajúce hodnoty má vtedy, ak ju používajú ľudia učení, výreční a spoločenskí. Verím, že všetci vaši bývalí, súčasní, ale aj budúci študenti budú učení, výreční a spoločenskí. Keďže vaša škola si zapožičanie čestného názvu zaslúžila vynikajúcimi výchovno-vzdelávacími výsledkami, úspechmi v súťažiach či realizáciou rôznych aktivít a splnila všetky kritériá na zapožičanie čestného názvu, dovoľte mi, aby som v mene Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu zagratuloval škole k rozhodnutiu nosiť meno tohto jedinečného človeka, ktorého označovali za najslávnejšieho a najdokonalejšieho polyhistora. Aby som zároveň odovzdal pani riaditeľke čestný názov Gymnázium Mateja Bela. Želám vám pre ďalšiu činnosť veľa úspechov vo vašej veľmi náročnej a obetavej práci. Ďakujeme pánovi doktorovi Tiborovi Maťašovi za úprimné slová a poprosíme pána doktora prírodných vied Ladislava Topolského, podpredsedu Banskobystrického vyššieho územného celku, o krátky príhovor. Vážená pani riaditeľka, vážený pán prednosta, ctení pedagógovia, ctení hostia, dámy a páni. Dnes sme svedkami a účastníkmi, myslím si, histórii gymnázia vo Zvolene naozaj významného počinu a udalosti. Mať v názve meno veľkého učenca a nedalekého rodáka je významnou poctou a uznaním práce tejto školy. Čo to znamená práce tejto školy, tohto gymnázia? Je to, alebo sú to pedagógovia, nepedagogickí zamestnanci a predovšetkým študenti. Ale nezabudnime ani na rodičov a priateľov a fanúšikov tohto gymnázia. Som rád, že môžem byť účastníkom tejto naozaj slávnostnej udalosti a zároveň pri tejto príležitosti dovoľte, aby som odozdal vám všetkým pozdrav od
predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, pána inžiniera Vladimíra Manku, ktorý s ľútosťou povedal, tak nakoniec, keď sa odovzdáva čestný titul pre toto gymnázium, ja tu nebudem sedieť. Ale pracovné povinnosti to nedovolili, takže určite jeho kroky zamieria už do gymnázia s týmto názvom. Určite toto gymnázium, táto vzdelávacia inštitúcia prešla svojou činnosťou výstupmi, ale určite boli aj pády. Bola radosť, ale určite aj sklamanie a smútok. A naozaj pri tejto príležitosti sa treba poďakovať tým, ktorí odozdávali svoju múdrosť, svoje poznatky, ale myslím si, že aj lásku svojim zverencom, svojim študentom. A to sú pedagógovia tejto školy. Pri tejto príležitosti nesmieme zabudnúť ani na tých, ktorí stáli pri zrode gymnázia. Či to boli duchovné matky alebo otcovia, vzdelávacie inštitúcie. A treba sa im hlboko pokloniť, že myšlienku, ktorú nosili svojich možno mysli, ale aj v dušiach, sa im podarilo realizovať. Naozaj je predovšetkým na vás všetkých, ktorí ste vo vzdelávacej inštitúcii, ako bude ďalej vývoj tohto gymnázia. Môžem povedať za zriaďovateľa, že gymnázium už z názvom Mateja Bela patrí medzi naozaj najlepšie gymnázia a stredné školy v kraji, v strednom Slovensku, čiže v Banskobystrickom regióne. Nie je to ľahká úloha v dnešnej dobe, kedy sa musia prekonávať rôzne prekážky, či už ekonomické, legislatívne alebo technické, aby sa študenti, ktorí sa vzdelávajú, aby dostali to, čo im patrí, aby problémy, ktoré sú, aby nepociťovali, pretože prišli do školy, aby sa vzdelávali, aby ďalej pokračovali vo svojom profesionálnom živote. Dovoľte mi, aby som pri tejto príležitosti zaprial všetkým pedagógom, zamestnancom a predovšetkým študentom aj rodičom, aby gymnázium naďalej šírilo svoje dobré meno, aby zriaďovateľ vytváral podmienky rôzneho druhu a aby absolventi, ktorí budú vychádzať z gymnázia Mateja Bela, boli hrdí na to, že sú absolventi tohto gymnázia. Všetko dobré. Ďakujeme za krátky príhovor a teraz poprosíme prvého riaditeľa gymnázia na Okružnej ulici vo Zvolene, pána magistra Pavla Kuku, o krátky príhovor. Vážené dámy, vážení páni, milé kolegyne, kolegovia, milí žiaci, začnem trošku netypicky. Dnes ráno o 3:45 som išiel popred školu, popred naše gymnázium a uvedomil som si, že v 94. svietila na ľavej strane nápadná tabuľka Gymnázium Okružná 2469. Dnes mi udrelo do očí veľká tabuľa Gymnázium Mateja Bela. Bol to symbol. Tak sme začali nesmelo, krôčik po krôčku. A škola za tých pár rokov, možno pre niekoho málo rokov, pre niekoho veľa, sa vybudovala na školu, ktorá hrdo stojí na vlastných nohách. A nie len to, na nesie hrdý názov Gymnázium Mateja Bela. Neodpustím si a chcem v tejto chvíli poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí od 92. mi pomáhali a všetci sme priložili k ruku dielu, aby táto škola vznikla. Som rád, že to tak bolo. Bolo mi cťou a potešením pôsobiť na tejto škole. Všetko dobré.
Ďakujeme pánovi magistrovi Pavlovi Kukovi za úprimné slová a na záver oficiálnej časti programu sa za lektorov pôsobiacich na našej škole prihovorí pán Michael Dahl. Thank you all. It is so wonderful to see all of you today. I have to say, many former students of mine, former colleagues, all people who made my first time here in Slovakia so very special. I'd like to thank Headmistress Hermanova and all of my lovely former colleagues for organizing this very special event for this really amazing occasion of a new name of the school that was my first school here in Slovakia. Dovolte, aby som pokračoval po slovensky, snažím sa, lebo tak moja angličtina už nie je taká dobrá, ako bola. Keď som najprv prišiel do školy, ktorá sa vtedy volala asi iba 8-ročné gymnázium, som sa strašne bál. Ja som si myslel, akí budú študenti, budú žiaci rozumieť po slovensky vôbec, budú kolegovia tolerantní pri mojich faux pas. A hlavne, aké bude jedlo na jedálni. Veľmi som sa bál. To trvalo asi 10 minút, keď som sa už cítil ako doma. Čo sa týka jedla, asi skôr na druhý deň. Boli špagety s kečupom. Na prvý deň. Ale to už bolo jedno. Lebo atmosféra na škole bola úplne úžasná. Ja som sa hneď cítil, že ste otvorení a aj kolegovia, aj žiaci. A musím povedať, že okrem tejto školy som nikdy nevidel takú ľudskosť a toleranciu pri, povedzme, 13-ročných deťoch. Tak to som veľmi oceňoval a myslím si, že to hovorí niečo nielen o žiakoch, ale aj o škole samé. A podľa mňa tento nový názov je úplne akurát a veľmi vhodný, pretože mne vlastne otvorila dvere školy, aby žiaci, kolegovia otvorili pre mňa dvere cudzím jazykom. A slovenčina. Rátam gymnázium Mateja Bela ako moja prvá škola slovenčiny. A vy, ktorí sa učia vlastne cudzie jazyky, viete, že otvorenosťou učiteľa je veľmi dôležité. Tak aj vy ste boli mojimi učiteľmi slovenčiny a som veľmi rád, že ste mi dali takúto možnosť. A ja som sa snažil vás niečo učiť po anglicky a aj to si myslím bolo dosť úspešné, keď počujem, ako krásne vy viete po anglicky. Tak a na závere by som len chcel povedať, že som veľmi rád byť tu a veľmi rád vás vidím a ďakujem krásne všetkých za to všetko, čo ste mi dali a gratulujem vás za túto príležitosť. Ďakujem. Všetkým hosťom poďakoval za ich úprimné slova. Pevne verím, že všetko to, čo tu odznelo, nájde reálne naplnenie aj v živote nášho gymnázia.
Zhmotniť život školy, zachytiť všetko, čo vyplňa všedné pracovné dni, ktoré sú výnimočné, nie je vôbec také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Študentka sexty A, Viktória Juhasová, vám v nasledujúcej prezentácii predstaví najvýznamnejšie aktivity gymnázia na Okružnej ulici od vzniku školy doteraz. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovoľte mi priblížiť vám najzaujímavejšie fakty zo života našej školy. História gymnázia sa začala písať 1. septembra 1994, keď v budove bývalej 8. základnej školy vo Zvolene vzniklo gymnázium s 8-ročným štúdiom. Prvým riaditeľom sa stal pán magister Pavol Kuka. Po 5 rokoch ho vystriedal pán magister Ľubomír Majerčík a od roku 2001 zastáva tento post pani magisterka Anna Hermanová. Počas rokov svojej existencie sme sa vyprofilovali ako gymnázium zamerané na cudzie jazyky. Rodný jazyk však za nimi vôbec nezaostáva. Slovenský jazyk patrí medzi najaktívnejších z jazykov na našej škole nie len čo sa týka počtu aktivít, ale aj úspechov, ktoré v rámci neho študenti dosiahli. Prečo mám rád slovenčinu, prečo mám rád Slovensko, je súťaž vyhlásená Ministerstvom školstva Slovenskej republiky, do ktorej sa každoročne zapájame. V školskom roku 2009-2010 boli študentky Adriána Švecová a Diana Klocháňová ocenené v rámci celoslovenského kola za prácu o Jozefovi Cígerovi Hronskom a v školskom roku 2010-2011 boli v celoštátnom kole úspešní až 3 študenti. Kristína Hazlingerová s prácou Šaty môjho kraja, Barbora Kériová s textom Tajomná pieseň Oravy a Vladimír Ďurčík s prácou Posledné dušičky s Ladislavom Ťažkým. Európa v škole je medzinárodný projekt Európskej únie. V školskom roku 2009-2010 sa Adriána Švecová a Diana Klocháňová do neho zapojili s prácou Jozef Cíger Hronský, Jozef Mak a opäť boli ovenčené palmou víťazstva, ktorú si prebrali v sídle Juventy v Bratislave. Pod záštitou predsedníčky vlády Slovenskej republiky Ivety Radičovej bola vyhlásená celoslovenská súťaž Hodžov novinový článok 2011. Viktória Juhásová sa v nej umiestnila v striebornom pásme a Vladimír Ďurčík v najvyššom zlatom pásme. Tieto ceny sme si prebrali na úrade vlády Slovenskej republiky. Olympiády zo slovenského jazyka rezonuje veľa mien našich žiakov v okresných či krajských kolách v rôznych kategóriách. Najviac sa však vyníma úspech Zuzany Kohútovej, ktorá v roku 2008 obsadila prvé miesto v olympiáde zo slovenského jazyka v A kategórii. Pridala k nemu ešte jedno prvenstvo v celoštátnom kole pre zmenu v 10. ročníku Olympiády ľudských práv. Školský časopis Gimko prešiel počas posledných rokov svojej existencie rôznymi premenami. Od čierno-bielej verzie, rozloženej na školskej kopírke, cez farebnú verziu vytlačenú v profesionálnej tlačiarni, až po virtuálnu podobu uverejnenú na webovej stránke našej školy. Aj keď sa vonkajšia stránka Gimka mení, obsahová stránka ostáva verná mapovaniu života na našej škole, ponúka portréty študentov, tried, zachytáva kultúrne i športové akcie či exkurzie doma i v zahraničí. Jeho neodmysliteľnou súčasťou sú literárne práce našich žiakov, poetické i prozaické. K obľúbeným činnostiam všetkých študentov patria literárne exkurzie do Národného múzea a Matice slovenskej v Martine, na Oravu, rodné miesta významných predstaviteľov slovenskej literatúry, na hrad Modrý kameň, do múzea Ľudovíta Štúra v Modre, či do literárno-hudobného múzea v Banskej Bystrici. Zo žiak navštevujeme činoherné i operné predstavenia v
v Slovenskom národnom divadle v Bratislave, v divadle Andreja Bagara v Nitre či v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. V stredoškolskej odbornej činnosti sa študenti venujú v rôznych odboroch. Úspechmi sa však môžu pochváliť napríklad Tomáš Holienčík za prvé miesto v krajskom kole 28. ročníka tejto súťaže s prácou Koncepcia rozvoja strediska cestovného ruchu Jasná Nízke Tatry, i Miroslava Dráhovská a Jana Pačeková za tretie miesto v krajskom kole 31. ročníka tejto súťaže s prácou o zvolanskom rodákovi Ondrejovi Bartošovi, známom autorovi povestí. V histórii našej školy najúspešnejšími účastníčkami tejto súťaže boli Veronika Vlčková a Barbora Volnová, ktoré s prácou Margita Wagnerová, jediná zvolenská richtárka, obsadili tretie miesto v celoštátnom kole 32. ročníka tejto súťaže. Píše sa rok 1999 a medzi strednou školou Bari v Taliansku a našim gymnáziom sa uskutočnil prvý medzinárodný projekt Sokrates. Recipročný dvojtýždenný pobyt bol zameraný na poskytnutie informácií o študentoch, ich záľubách, svojich školách, mestách, životnom štýle mladých ľudí. Projekt slúžil na zdokumentovanie spoločných zážitkov a chvíľ, ktoré vznikli v hostiteľských rodinách. Tým sa nadviazali dlhoročné kontakty nielen medzi učiteľmi, ale aj žiakmi. V rokoch 2003 a 2004 sme sa zúčastnili projektu Sokrates Comenius 2. Tento projekt zahŕňal spoluprácu medzi našim gymnáziom a švédskou školou Pavlínska, ktorá sídli v meste Strangnes. Témou projektu boli historické pamiatky a výsledným produktom sa stal CD-rom v 3 jazykoch, anglickom, švédskom a slovenskom, o významných kultúrnych a historických pamiatkách oboch našich krajín. Projekt zahŕňal výmenný pobyt švédskych študentov na Slovensku v októbri 2003 a našich študentov vo Švédsku v máji 2004. Jeho cieľom bolo zlepšenie komunikácie v anglickom jazyku a práce s internetom, viesť študentov k tolerancii a lepším medziľudským vzťahom a k úcte ku kultúrnemu dedičstvu vlastného, ale aj iných národov, ako aj propagácia historických a geografických zaujímavostí Slovenska. Medzinárodný projekt Sokrates Comenius, ktorého realizácia prebiehala v rokoch 2004 až 2006, bol zameraný na vodu ako zdroj života. Naši žiaci bližšie spoznávali vodné dielo Môťová a druhý rok zisťovali chemické zloženie minerálnych prameňov v okolí Zvolena. Účastníci projektu zo Slovenska, Francúzska, Poľska a Rumunska komunikovali vo francúzštine. Každá krajina usporiadala stretnutie a tak sme mali možnosť až 2-krát vycestovať do francúzskeho Grenoble. V rokoch 2009 až 2011 bol témou projektu Sokrates Comenius boj proti násiliu. Do projektu boli zapojené partnerské školy z Poľska, Turecka, Nemecka, Rumunska a Veľkej Británie. Naši žiaci mali možnosť absolvovať 6 medzinárodných stretnutí. V máji 2004 sa žiačky Kamila Vojteková, Miroslava Vávrová a Magdalena Vaculčiaková zúčastnili pod vedením magisterky Lenky Adamovej konferencie modelových Spojených národov v Bratislave pod názvom Bratmon. Konferencia prebiehala v angličtine a bola s medzinárodnou účasťou. Témou konferencie boli situácia v Kosove a riešenie problémov s AIDS. Výuka cudzích jazykov neprebiehala v jazykových učebniach. Naše znalosti a komunikačné zručnosti máme možnosť si overiť aj na rôznych exkurziách. Dôkazom toho bola návšteva metropoly Veľkej Británie, Londýna. Od roku 2002 spolupracuje naša škola s partnerským gymnáziom v Dortmunde na báze dvojročných projektov. Počas prvého roka si žiaci navzájom dopisujú, aby sa lepšie spoznali. Korešpondencia prebieha v nemeckom, prípadne anglickom jazyku, ako i samotná komunikácia medzi žiakmi. V druhom roku sa uskutoční týždenný výmenný pobyt približne 12 žiakov, ktorí bývajú u rovesníkov v nemeckých rodinách. Počas pobytu sa zúčastňujú na vyučovaní na partnerskej škole.
Okrem aktivít v škole je pre našich žiakov pripravený bohatý program na spoznávanie kultúrneho dedičstva Nemeckej spolkovej republiky. Žiaci riešia menšie čiastkové úlohy a zbierajú materiál pre ich záverečnú prácu. Nemeckí žiaci absolvujú podobný program u nás na Slovensku, zameraný na spoznávanie krás a zaujímavostí Slovenska. Európska značka pre inovačné iniciatívy v jazykovom vzdelávaní, to je titul, ktorý udeľuje Národná agentúra programu celoživotného vzdelávania každoročne len jednej škole na Slovensku. Naša škola ho získala v roku 2009 za projekt magisterky Evy Cesnakovej zvolen v Dortmunde. V rámci spoznávania kultúry a pamätihodností iných krajín sme sa v apríli 2010 zúčastnili poznávacej exkurzie, na ktorej sme navštívili hlavné mesto našich západných susedov Prahu. Potom sme pokračovali do Nemeckej spolkovej republiky, kde sme okrem Berlína spoznali aj mesta Drážďany a Postupím. Dvakrát počas každého školského roku, v decembri a v júni, organizuje naše gymnázium exkurziu do Viedne, ktorá sa vždy teší mimoriadnemu záujmu zo strany našich žiakov. Begegnung mit Osteuropa je medzinárodná súťaž, ktorú vyhlasuje Spolková republika SRN Nordrhein-Westfálsko. Od roku 2006 sa naša škola každý rok úspešne zapája do tejto súťaže, ktoré musia žiaci vymyslieť zaujímavé prezentácie na rôzne zadané témy. Úspešní sú ocenení diplomami štátnej kancelárie Spolkovej republiky Nordrhein-Westfálska, ako aj ministerstva školstva a vzdelania tejto nemeckej spolkovej krajiny. K víťazom patrili títo žiaci: Martina Staníková, Dána Macejková, Miroslav Gajdoš, Marek Kolárik, Martin Ťapuška a Alžbeta Botárova. Od školského roku 2008-2009 vychádza na našej škole nemecký časopis Deutsch für alle, v ktorom sú okrem článkov, tajničiek a aktualít uverejňované aj projekty našich žiakov. A to sa už dostávame do ďalšej jazykovej sekcie. Vďaka projektu Rozšírené vyučovanie francúzskeho jazyka je naša škola od roku 2003 jedným spomedzi 15 akreditovaných centier DELF. DELF je oficiálny diplom vydávaný Ministerstvom školstva Francúzskej republiky, ktorý jeho držiteľovi potvrdzuje spôsobilosť vo francúzskom jazyku v úrovniach A1, A2, B1 a B2. Žiaci, ktorí získali diplom B1 a B2, sú oslobodení od maturitnej skúšky z francúzskeho jazyka a prijímacích pohovorov na francúzske univerzity. Okrem certifikátov sa študenti každoročne pripravujú aj na olympiády z francúzskeho jazyka. Od roku 2002 sme získali 3 prvé miesta v krajskom kole. Pre skvalitnenie vyučovania o francúzskom jazyku nám Francúzsky inštitút sprostredkoval spoluprácu s francúzskou organizáciou GREF, ktorá našej škole pravidelne vysiela lektorov. Od roku 2001 sa ich na našej škole vystriedalo 29 z rôznych regiónov Francúzska. Najlepšou školou je však samotná návšteva krajiny, ktorej jazyk sa učíme. Kultúru krajiny so všetkými jej krásami mali možnosť poznať žiaci na potulkách Parížom. Ďalším nemenej dôležitým jazykom na našej škole je ruský jazyk. Každoročne sa naši študenti umiestňujú v krajskom kole olympiády z ruského jazyka, no našim najväčším úspechom bolo víťazstvo v celoslovenskom kole tejto súťaže v školskom roku 2008-2009 v kategórii B3, ktoré získala Michaela Vareníková. Výučbu skvalitňuje aj dlhoročná a úspešná spolupráca s lektorkou pani Olgou Schwarzbacher. Popri anglickom, nemeckom, francúzskom a ruskom jazyku sa na našej škole učí aj španielčina. Aj tento jazyk sme si mohli prakticky vyskúšať na exkurzii v Španielsku. Naša škola nežije len jazykmi. Bádame a skúmame aj v oblasti prírody. V minulom školskom roku sa na Slovensku a v Čechách uskutočnila medzinárodná súťaž Taktik výzva, ktorého realizácia prebiehala prostredníctvom internetu. Žiaci súťažili v jednotlivých kategóriách, ktoré boli rozdelené podľa ročníkov. Celkovo sa súťaže zúčastnilo 11 364 žiakov, z toho v našej kategórii pre druhý ročník stredných škôl
bolo do súťaže zapojených 322 študentov. Z našej školy sa do tejto súťaže zapojilo 5 žiakov. 2 z nich dosiahli vynikajúce umiestnenie. Adam Stanka sa umiestnil na prvom mieste a Denis Janšta obsadil vynikajúce 10. miesto v tejto medzinárodnej súťaži. Lesná pedagogika alebo Case Forest je environmentálne vzdelávanie zamerané na spoznávanie prírody, života v lese a objavovanie prírodných tajomstiev prostredníctvom rôznych hier a zážitkov. Svojimi aktivitami dopĺňa vedomosti o životnom prostredí, jeho ochrane a trvalo udržateľnom rozvoji. Cieľom projektu ProLes bolo sprístupniť výsledky vedecko-výskumnej činnosti v oblasti lesníctva a ekológie lesa. Do práce na projekte bolo zapojených 15 tímov z rôznych škôl Banskobystrického kraja. Projekt koordinovala inžinierka Ľudmila Marušáková z Národného lesníckeho centra vo Zvolene. Náplňou aktivít našich žiakov z 3. ročníka 8-ročného štúdia bola projektová tímová výskumná práca s cieľom analyzovať DNA medveďa hnedého. Žiaci navštevovali laboratórium Technickej univerzity vo Zvolene a odbornou pomocou im bola inžinierka Diana Krajmerová. Tento projekt bol príležitosťou pre spoluprácu s rodičovskou verejnosťou, keďže obidve spomínané vedecké pracovníčky sú mamičkami našich žiačok. Projekt Vedu do škôl a kaviarní sa realizuje v spolupráci s Ústavom ekológie lesa Slovenskej akadémie vied a trvá od roku 2009. Cieľom projektu je podporiť dialóg pracovníkov vedy so širokou verejnosťou s dôrazom na mládež, vrátane učiteľov prírodovedných predmetov o environmentálnych a príbuzných témach, zvýšiť záujem mladých ľudí o vedeckú profesiu, zvýšiť informovanosť o výsledkoch vedy a vedeckých postupoch, podporiť kritické myslenie mladej generácie. V rámci projektu sa realizujú prednášky, exkurzie pre cieľovú skupinu ľudí na tému ekológie lesa a príbuzných oblastí a junior vedecké kaviarne. Naša škola sa zapája do iných aktivít ako napríklad lesnícke dni, červené stužky, deň narcisov, deň vody, deň zeme, prednášok s tebou a o tebe a čas premien. Úspechy sme zaznamenali aj v športe. Naši žiaci získali prvé miesto v stredoškolskom turnaji vo futbale. Vtedajší minister obrany Slovenskej republiky, pán František Kašický, pozval za odmenu našich žiakov na vojensko-branné cvičenie Kemp do výcvikového strediska Lešť. Naši žiaci sa stali v roku 1996 majstrami v Street Soccer Cupe a Slovenskú republiku reprezentovali na 3. majstrovstvách sveta v Londýne. Za vzornú reprezentáciu si prevzali ocenenie z rúk vtedajšieho predsedu Národnej rady pána Ivana Gašparoviča. Na našej škole sa nežije len cudzími jazykmi a súťažami, ale študentský život si spríjemňujeme aj rôznymi inými aktivitami ako napríklad KABU, čiže klub budúcich abiturientov, čo je slávnostné pasovanie kvintánov do študentského cechu. Koná sa každý rok pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva a program pripravujú žiaci starších ročníkov. Ďalšími aktivitami sú napríklad Mikuláš, Vianočná akadémia, Halloween, ale aj zelená stužková slávnosť. 2-krát do roka je naša škola otvorená pre širokú verejnosť. Návštevníci si môžu prezrieť priestory školy, odborné učebne, navštíviť otvorené hodiny a otestovať sa v rámci cudzích jazykov. Medzi najobľúbenejšie športové aktivity patria každoročne sa konajúce kurzy, a to plavecký, turistický a lyžiarsky. Študenti sa v príjemných rekreačných strediskách zdokonalia v spomínaných športoch a okrem toho si užijú aj veľa zábavy. Pre študentov je v ponuke aj bohatá krúžková činnosť. Krásnou tradíciou, ktorú zaviedlo naše gymnázium, je slávnostné odovzdávanie maturitných vysvedčení obradnej sieni Zvolenského zámku za účasti predstaviteľov mesta Zvolen a samozrejme učiteľov, rodičov a príbuzných našich maturantov. Tvorivosť, chuť pracovať a učiť sa na tejto škole začala v roku 1994 ako na 8-ročnom gymnáziu na Okružnej ulici vo Zvolene. Od 1. septembra 2011
začíname písať novú históriu ako gymnázium Mateja Bela. Želám mu, ako aj nám, všetkým žiakom, aj pedagógom, veľa úspechov a tvorivej práce. Vážené dámy, vážení páni, milí študenti. Ďalší blok programu by sme radi venovali osobnosti Mateja Bela. Paulína Škodová, Matej Dančo, Eliška Pramuková, Sára Sujová, Ivana Krajčíková a Natália Kuzbelová vám ponúknú čriepky zo života tejto významnej postavy z dejín slovenského národa. Nechajte sa prekvapiť. Svojho života som si do svojich zápiskov zapísal. Narodil som sa ako podaný vočovej, vo Zvolenskej stolici, Horných Uhrách a navyše ešte ako Slovák a luterán. Nebol to veru na tú dobu od sudičiek najšťastnejší dar a najlepšia kolíska. No rodičov som mal umných, do viacerých latinských škôl ma poslali študovať. Po ich skončení vyvstala otázka. Čo ďalej? Kto mohol, odchádzal vtedy do Nemecka, ktoré bolo centrom vzdelanosti. Doba bola plná nových objavov a zaujímavých myšlienok a tak som sa pobral na univerzitu v Halle, kde som spojil teologické štúdia so štúdiom prírodných vied. Tu som sa stretol s myšlienkami pietizmu a musím vám povedať, to ako keby mi z duše hovorili, že miesto skosnatených predpisov a dogiem je potrebný skôr úprimný a srdečný vzťah k ľuďom a najhlavnejšia je činorodosť v živote človeka. Keď som sa po štúdiách vrátil domov, začal som pôsobiť ako rektor Evangelického lícea v Banskej Bystrici. Tu sa mi však nepodarilo zrealizovať všetky moje predstavy o systéme školského vyučovania a tak som bral ponuku do Bratislavy. Tam som začal so svojou reformou. V rámci filozofie začal sa vyučovať fyzika, na škole začal sa vyučovať dejepis aj zemepis, aby študenti získavali praktické vlastivedné vzdelanie. Vydali sme nové, pokrokovejšie učebnice maďarčiny, nemčiny aj rétoriky. Žiaci prestali memorovať poučky v rámci jazykového vzdelávania, ale prakticky sa jazyk učili.
Chcel som, aby sa žiaci pre život a nie pre školu učili. A keďže som až do svojho konca pôsobila ako farár Bratislavskej nemeckej evanjelickej cirkvi, ak som chcel ľuďom pomáhať a múdre slovo útechy v ťažkú dobu poskytnúť, musel som hlavne úprimný a srdečný vzťah k nim mať. Hoď som sa snažil veľa toho porobiť, asi 50 diel, štúdií a článkov som napísal, dnes si mnohí najviac považujú moju najrozsiahlejšiu prácu, ktorá taký dlhý názov nesie. Historicko-zemepisný poznatok o súvekom Uhorsku. Treba ale povedať, že sám by som im bol veru ťažko písal. Pomáhali mi bývalí spolužiaci, študenti, bol tam aj lekár, prírodovedec, matematik, mapy a ilustrácie mi sám komikovi nerobil. Veď som sa aj snažil vedecký kolektív vytvoriť, aby sme seriózny výskum v niektorých uhorských stoliciach vykonať mohli. Bohužiaľ, z diela Notícia podarilo sa len 4 zväzky vydať a nikto nám chcel ísť prebrať. Predovšetkým z územia Slovenska. Potom prišla choroba, Mária Terézia mala iné starosti, peňazí nebolo. Musím povedať, že asi aj iní si moju prácu považovali, lebo mi mnohé učené spoločnosti aj spoza hraníc, aj s podstami ponúkali. Londýnska kráľovská spoločnosť, Berlínska akadémia vied, Jenská latinská spoločnosť, ba aj v ďalekom Rusku mne chyrovali a z Petrohradu ma o členstvo žiadali. No najviac som si cenil, keď mi sám pápež Kliment XII ako uznanie za vedeckú prácu zlatú medailu udelil. Nuž, klamal by som, keby som tvrdil, že ma netešilo, keď ma veľkou ozdobou Uhorska a priekopníkom slovenskej a maďarskej vedy volali. A tá krédo, ktoré som si vybral a sa aj na svojej životnej ceste držal, myslím, našlo svoje naplnenie. Za vodcu pravdu, za sprievodcu prácu.
študenti sú okrem školských aktivít veľmi tvoriví aj v mimoškolskej činnosti. Príkladom môžu byť aj nasledujúce čísla programu. Najskôr nám zaspievajú a zahrajú septimánky Monika Slúková a Michaela Bobrová pieseň Bruna Marsa Lazy Song. No a po nich zatancujú naše študentky spolu s kamarátkami, ktorí navštevujú tanečnú školu Vontit. Tá sa venuje streetdancu. Jej zakladateľom a lektorom je Štefán Chlebo. Tanečná škola Vontit vám zatancuje hip-hopovú choreografiu Future. V minulom školskom roku si s ňou vytancovali v hlavnej vekovej kategórii 3 prvé miesta a na celoslovenskej súťaži Top Dancing v Topolčanoch sa pretancovali až do finále, kde získali 5. miesto. V októbri tohto roka bude tanečná škola Vontit reprezentovať Slovensko a hlavne mesto Zvolen na majstrovstvách sveta v hip-hope v nemeckom meste Graz. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, leave the message at the tone. Today I swear I'm not doing anything. Gonna kick my feet up, just stare out the fan. Turn the TV on, throw my hands in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. I'll be lost in the crowd, just chilling with my stocking. Click to the whistle, they can teach me how to dog it. In my castle, I'm a freaking man. Oh, it's not said, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, leave the message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave the message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Ooh, ah, ah, ah. Nothing at all. Ooh, ah, ah, ah. Nothing at all. Školou neutečeš, nedá sa úsť, ty neutečeš, nedá sa úsť, s kým pamäte a veľa, nedá sa úsť, to sa ozaj nedá, vážne nedá.
Vážené dámy, vážení páni, milí študenti, dnešný slávnostný program sa chýli k záveru. Mohli ste sa presvedčiť, že na našej škole študujú skutočne kreatívni žiaci. Na ich úspechoch majú podiel nielen oni, ale aj ich učitelia a rodičia. Rozlúčime sa s vami piesňou s názvom Každý na svoju cestu sa dá, ktorá vznikla len pre túto príležitosť. Text napísala Natália Polcová, hudbu zložil klavirista Filip Škarčák a aranžovali ju všetci muzikanti, ktorí vám teraz zahrajú. A to na akustickú gitaru Barbora Kériová, na elektrickú gitaru Dano Kéry, basová gitara Peter Botár, bicie Jaro Šuchma a spev Michaela Bobrová. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám príjemný zvyšok dňa. Chcel by som vám niečo povedať, že som nesmierne spokojný. Viete, v latinskom predslove Pavla Doležala, gramatikos Slavika Bohemika, co sa z uznaním vyjadril o slovenčine ako o jazyku, ktorý ničom nezaostáva za cudzími jazykmi, a tento program ma utvrdil nielen v tomto poznaní. Som rád, že škola v 21. storočí dodržiava ľudové zvyky a tradície a že jej žiaci sú v cudzích jazykoch rovnako doma ako v tom roku. Vďaka patrí nielen učiteľom, ktorí majú možnosť takéto deti posúvať poznanie dopredu, ale aj rodičom, ktorí ich vo vzdelávaní podporujú. Som hrdý na to, že škola, ktorá bude niesť moje meno, si to naozaj zaslúži. Prajem všetko dobré do jej života.